10 súťažných tímov z Brezovej pod Bradlom a okolia sa zúčastnilo v sobotu 10. augusta 5. ročníka súťaže vo varení guláša o brezovskú putovnú varešku. Som rád, že v podstate táto akcia sa stala takým, dá sa povedať, že pravidelnou účasťou tých tímov. Takže je pevnou súčasťou toho kalendára kultúrno-spoločenských podujatí na Brezove. Ja som veľmi rád, že môžeme prispieť aj my k oživeniu tohoto námestia a života tu na Brezovej. My sa vždy snažíme, už aj v minulosti, o to, aby tá súťaž prilákala čo najviac teda záujemcov, aby bola taká pestrá, aby bola proste pre ľudí zaujímavá. A sme radi, že sme tohto roku mohli privítať 4 nových účastníkov, jedného staronového. Takže sme radi, že sú a majú ľudia záujem o túto súťaž. A sme radi, že prijal pozvanie dnes aj predseda Trnavského samosprávneho kraja, župan, pán Vyskupič, ktorý príde nás pozrieť a bude súčasťou poroty. Takže som rád, že táto akcia má ohlas na Brezovej a ľudia prichádzajú na ňu a sú spokojní. Takže ja ako predstaviteľ tohto mesta musím byť s tým spokojný. Variť guláš na Brezovské námestie prišiel okrem tradičných účastníkov jeden staronový tím a 3 nové. Keď mám pravdu povedať, na tom 0. ročníku ja som nebol, ale tým ako záhradkárov sa iba zúčastnil. Prečo sa to potom prerušilo, neviem. Ale môžem povedať, že toho roku nás naštartovalo Hradište, kde sme celkom uspeli, takže sme sa prihlásili aj doma. S akým gulášom chcete vyhrať? Na každú súťaž sa chodí s takým predsavzatím vyhrať. My sme sem prišli zúčastniť sa na hlavne, zabaviť sa, aby to tu akože malo na tej Brezovej tiež nejakú úroveň. A keď vyhráme, budeme veľmi radi, ale ako nepočítame s tým a varíme bravčový guláš. Nejaké tie ingrediencie z vašich záhradok? Naše záhradkové ingrediencie sme použili len cibulu, papriku a cesnak. Prišli sme z rôznych kútov Slovenska, od Košic až po Bratislavu. Ja som osobitne záhorák, toto je kamarát z Bratislavy, to je Košičan a hento je Hriňová a Maďar. Preto sme aj náš tým nazvali, že Miešanci. A aký guláš Miešanci na dnes pripravili? No, hovädzi. Divinu sme po ceste nezrazili. Dnešný deň je teda veľmi horúco. Ako idú dokopy otužilci spod Bradla, takýto letný deň a súťaž vo varení guláša? No, pravdu povedať, veľmi trpíme. Pomáhajú hasiči, čo nás tu sem tam ostriekajú, ale je to ťažké. Tu sme viac uvarení než ten guláš, takže trpíme. Ale robíme, čo môžeme. Bojujeme až do zárneho konca. Ste tu poprvýkrát, prečo ste sa zúčastnili tejto súťaže? No, Ivan vymyslel, zorganizoval, nahovoril nás, tak sme došli. A aký guláš otužilci pripravujú? Diviači z diviaka. Bez leča, Ivan by vedel lepšie k receptu. My sme tu len taký, prikladáme a škrobleme zemiaky. Tak, je to z diviny, ako bolo povedané, z panenky. Malo by to byť kvalitné meso, jemné meso. A samozrejme rôzne ingrediencie, tak ako doma som zvyknutý pripravovať. Niekedy som obieval aj, že som dával papriku a potom som naposledy skúsil, že to len tak bez papriky, že tam dáme len tie základné ingrediencie a na záver sa zahustí škrabaným zemiakom. A ako teda otužilci zvládajú toto horko? Tak čo už narobíme? Predpokladali sme, že bude lepšie počasie, ale keďže nemáme teraz možnosť sa niekde otužovať, tak aspoň využijeme čas, že spravíme niečo prospešné aj pre mesto a že trošku sa tiež zapojíme do varenia gulášu a uvidíme, ako sa podarí. Boli sme tu minulý rok ako návštevníci. Táto súťaž sa nám veľmi zapáčila. Tam sme si povedali, že tento rok zostaneme tým aj my, ako tým karatistov a kvôli tomu sme tu. A hlavne aj kvôli deťom, kvôli zábave. Nech to má nejakú úroveň. A aký guláš pripravujete? Pripravujeme guláš z jelenia. Dúfam, že výherný. Guláš, jelenie, meso, zdravá výživa, karatisti, ako to ide dokopy? Dokopy to je tak, že to naozaj, že zdravé meso, jelenie, čiže najzdravšie meso určite, jelenie. Súťaže vo varení guláša sa už tradične zúčastňujú 4 domáce týmy. V podstate bol to taký aj môj nápad, ten prvotný bol, že výroba klobásie, ktoré sú teda tradičné pre Brezovú, ale v takomto teple by to asi nebolo vhodné, preto sme sa s hasičmi dohodli na varení gulášu. Takže vždy si chceme vyskúšať tie naše kvality. Tento rok varíme klasiku hovädzí guláš a uvidíme, že ako to dopadne celé. Ale sme radi, že sme tu a v podstate je to vždy o tom stretnutí
tých ľudí, aby sme sa nestretávali len cez maily a cez Facebook, ale takto aj osobne, a myslím si, že je to výborné, panuje tu dobrá nálada a o to nám vlastne ide, a myslím si, že aj pánovi primátorovi ide o to, aby teda tí ľudia sa stretli. My vieme, že televízne vysielanie Brezová sledujú aj naši občania, ktorí v podstate tu prežili nejaký ten čas alebo tú životnú etapu a sú v zahraničí, takže týmto by sme ich chceli pozdraviť a konkrétne pozdravujeme Bašku a zakývame jej, ktorá tu prednedávnom bola na návšteve z Londýna, z Anglicka, takže Bašenka, všetko dobré a pozeraj nás aj naďalej. Zdraví tým jarmočníkom, jarmočníci. A držám palce, Barborka. Dnes pripravujeme pre Brezovanov a okolitých návštevníkov hovädzí guláš. A aké ingrediencie ešte pridávate do toho gulášu? To sa nehovorí. To si necháme pre seba. Myslíte, že bude víťazný? Nám nejde o víťazstvo, nám ide o zúčastnenie sa na dnešnej akcii, ktorá určite bude dobrá. Dnes sme urobili guláš z jelenia, kde sme dodali tradičné ingrediencie ako masť, papriku, rajčiny, cibulu samozrejme a koreniny už podľa uváženia nášho šéf-kuchára. Opierate sa o figurínu v hasičskom odeve. Čo tá figurína znamená a prečo to vlastne je? Toto je náš člen dobrovoľného hasičského zboru Brezová pod Bradlom, ktorý sa volá Florian. Domácky ho voláme Floro. Moc toho nenahovorí, ani sa neusmieva, ale zobrali sme ho sem na túto akciu, aby aspoň odprezentoval, ako vyzerá taký dobrovoľný hasič v zásahu. Takže vidíte, že má zásahový odev, prúdnicu, sekerku, zásahové rukavice, zásahovú prilbu, a chceme takýmto spôsobom odprezentovať nás, hasičov, pretože robíme nábor nových členov. Máme to aj tuto na plagáte, kde je uvedené, že hľadáme chlapov, ženy, deti. Každý, kto má záujem, môže prísť buď v piatok o 18.00 na hasičskú stanicu tu na Brezovej, alebo na plagáte je uvedené telefónne číslo aj na web stránkach Brezovej, kde môže zavolať, a každého radi privítame. Brezovskí dobrovoľní hasiči sa starali aj o občerstvenie a o striekanie vody na námestí. Dneska je tak strašne horko, že musíme striekať dva razy denne, a to ráno, jak sme vyšli ozaj z hasičárne, už odtedy sme mali nástreky, sme si nacvičovali. A už dneska len tak postrekujeme. Čiže ja už len tak držím, vidíte, jak mi to len tak na trošku, aj uberiem si radšej. No, už ten tlak není taký, jak býval, ale je to dobré. Je to dobré, osvieží to ovzdušie a je to v poriadku. A doma? Doma to povie až moja manželka, keď ju niekedy nájdete, ale má to na starosti. Ona, doma to je ešte dosť dobré. Medzi jednotlivými týmami panuje priateľská atmosféra, čoho dôkazom je aj ponúkanie rôznych domácich špecialít. 90% mäso, domáci utopenec, 7 dní naložený, špičková kvalita. Domáca masť, bravčová, vytopená, s domácou cibulou, zo záhradky. Nech sa páči, ponúknite sa. Prvenstvo z minulého roka obhajoval tým polovníckeho združenia Brezová pole, tento rok však v inom zložení. Lebo sa striedajú krmné skupiny, ktoré sú v združení, a každý rok je iná krmná skupina. A tá vaša dnes aký guláš pripravuje? Z lane. Obhajujete minuloročné víťazstvo. Myslíte si, že ten guláš z lane bude ten pravý? Uvidíme, čo povie porota, ja verím, že áno. Predsedom tohtoročnej poroty bol trnavský župan Jozef Vyskupič. Prišiel som necelkom koňmo ani vozmo, ale ocitol som sa tu, takže sme sa dohodli, keď sme štartovali Štefánik Trail, ktorý tu nás spolu s miestnym primátorom, keďže držím slovo, a tam som to pánovi primátorovi slúbil, tak dnes v rámci transparentnosti a nezávislosti budeme z Trnavského kraja posudzovať najlepšiu výzdobu, aj najlepší guláš, ktorý Brezové dnes navarili, pripravili. Čo sa na tom guláši hodnotí? Zvyčajne sa hodnotí farba guláša, jeho vôňa, jeho konzistencia a hlavne teda jeho chuť, ale tu majú v Brezové také špecifikum, že ešte sa hodnotí aj výzdoba stánku,
Tak na to sa teším a hneď teraz idem, tu vidím vyzdobený stánok cibulou a cesnakom. Vidím, že aj putovná vareška je hneď tu za mňou, takže aj zhľada prostredie, ktoré je pri príprave gulášu dôležité, je hodnotené, čo je také špecifikom Brezovej a teším sa. A dúfam, a to by som chcel zaprieť, že aj tieto medzikrajské, keďže sme viac menej takže na hranici krajov a stretávame sa, znamená to, že samospráva dostáva silu a má význam sa aj počas týchto akcií vidieť, možno vymeniť skúsenosti a hlavne prajem ľuďom, ktorí sa zúčastnili súťaže a aj si pochutili na gulášoch, aby ďalších 5 rokov, keďže toto je 5. ročník, boli minimálne tak úspešné, ako boli tých prvých 5. Evidentne sa vám v tomto brezovskom kraji, kopaničiarskom, zapáčilo. Na budúci týždeň je tu jarmok. Uvidíme vás tu? Odhadli ste to dobre, áno, zapáčilo. Možno, že budeme tak pokúkávať, že či by sa ten Trnavský kraj nemohol aj rozšíriť o nejaké územia, len to rozhodujú iní. Nemôžem to teraz ľúbiť, lebo sú akcie, ktoré sa dejú aj v Trnavskom kraji, ale prajem aj jarmoku a ľuďom, ktorí sa plánujú zúčastniť, aby sa im pripravený program kultúrny a v prípade jarmokov aj gastro zážitok páčil. Súťaž vo varení guláša si nenechali ujsť ani návštevníci z odľahlejších miest. Prišli sme z Nitry tu pozrieť, lebo sme počuli, že to je veľmi dobrá akcia. Máme tu kamarátov, mali sme na to dobré referencie, tak sme sa tu prišli pozrieť, ako tu žijete a ako sa tu máte. Čo hovoríte na guláš? Už ste nejaký ochutnali? Zatiaľ nie, čakáme, lebo sa práve iba dokončuje. Haló, som Santiago y soy de Colombia. Volám sa Santiago, pochádzam z Kolumbie a na túto súťaž ma pozvala moja priateľka Michaela, ktorá pochádza z Brezovej. Táto súťaž sa mi veľmi páči a vyskúšal som už guláš od polárnych medveďov a hasičov. V Kolumbii guláš poznáme, jedol som ho, ale nie je to naše typické jedlo. Pre nás je typická ryža, teda jedla z ryže spolu s hovädzím mäsom na rôzne spôsoby. Con carne, arroz con carne, mucha carne, pero no como guláš diferente, sin salsa. Po záverečnom sčítaní bodov získal cenu za najkrajší stánok tým otužilcov z Podbradla. Tretie miesto v súťaži vo varení guláša získal tým karatisti, druhá priečka patrí týmu polovníckeho združenia Brezová pole a brezovskú putovnú varešku, a teda prvé miesto získal tým jarmečníci. Srdečne vám gratulujeme všetkým, ktorí ste sa zúčastnili na takto súťaži. Nebuďte smutní, určite na budúci rok to bude opäť dobré.